Takže čaute ľudia, u nového videa, toto video bude z hry Happy Wheels, myslím, že môžeme rovno začať. V tejto hre vlastne ide o to, že musíte prežiť a dojsť do cieľa. OK, a prvý level sme si dali Combine niečo, lebo som si to nestiel prečítať až do konca. Asi iba Combine tam bolo. OK, a ako charaktera máme čierneho, môžeme povedať tučného ujka. OK, lietajúca noha, ktorý je na, ten ujko je na nejakom traktore, s ktorým sa kosí tráva. OK. A ten kombajn nás dobehuje, ešte tu je zrýchľovač. OK, ešte stále ideme, ešte nás kombajn nedobehol. A s mrakou sme sa opäť dostali na zem a je tu zrýchľovač. A toto by sme mali, áno. OK, čiže Victory, prvý level máme za sebou za 18 sekúnd a 18 stotín. OK, môžeme ísť na druhý, ktorý je Renaissance River. Dobre, nebudem vám to čítať, prečítajte si to sami. Ak si túto hru chcete zahrať, neviem, či som to spomínal, ale nájdete ju na internete, nemusíte si ju sťahovať. OK, a tu sme sa zasekli, čiže dáme si iný level, lebo toto neviem prejsť. Apple Shot. Keďže počkáme, kým sa nám to načí. Ovládanie tejto hry je veľmi jednoduché, vlastne hýbete sa, toto som nechcel, tento level, hýbete sa vlastne šípkami a skáčete s medzerníkom Pokémon Training. OK, tak si dáme otca so synom ako charaktera. OK, už idem. Pokémon Gym, čiže Pokémonový stadion. A tu je Pikachu! OK, prepáčte za nedostatok, ktorý nás... dáme si tento level oznova, lebo... OK, toto zrušíme. Dáme si to ešte raz. OK, už idem. Čiže vracame sa na Pokémonový štadión, kde je Pikachu. A my zrejme máme ostať v strede, tak ostaneme v strede. A kde sú tie mraky, tak tam bude Thunderbolt, áno. A teraz nás to vlastne hodí, by nás to malo hodiť vlastne dole, ako vidíte, áno. Čiže otec so synom zatiaľ prežili. A kto bude ďalší? A syn nám vypadol z bicykla. Beefcake. Jaj, to je Machamp zrejme. A toto bude ten... A nemáme hlavu! OK, dáme si to ešte raz. OK, tak si to dáme ešte raz, ako som vám spomínal. Bohužiaľ, Machamp nám to nandal. Už idem na znova po... Po tretíkrát na Pokémonový stadión, najprv ku Pikachu, potom k Machampovi a mne sa zdá, že potom ten tretí tam je Jigglypuff. OK, rýchlo dozad, že sme to stihli. OK, stihli sme to. Pikachu dal svoj Thunderbolt, nás to teleportuje, ale nás to hodí dole. K Machampovi, ktorý vlastne s pesťou, neviem ako sa ten jeho útok nazýva, takže tak, nie. OK, syn nám vypadol opäť. Beefcake. Tak, zrejme sa tak volám, ale ja vám to pravde, že neviem, čiže pravšie si to sami, keď tak. OK, tentokrát sme to prežili a obídeme Machampa. Trošku sme si buchli hlavu o tú jeho ruku, ale to nevadí, pokračujeme ďalej, keď bez syna, ale ideme ďalej, hlava je v poriadku. Jigglypuff is coming.
Či, mal som prezu, že ďalšie bude Jigglypuff. A Jigglypuff na nás vyletel. Ešte dobré, že sme stratili syna, lebo pri tomto by sme ho stratili aj tak. Možno by ešte krvácal. Seldestr niečo. Nevidím. OK, a čo sa teraz stane? Nemohol som ísť dopredu? A nie. OK. Čiže cez tieto kúsky mŕtvol musíme ísť ďalej. Už som, ak ste si všimli, tak už som natočil jeden part Happy Wheels a bolo to z prvých asi 5 tráti, ale nešiel mi tam zvuk, čiže som sa to rozhodol ešte teraz natočiť ešte raz. Chcem, že by z Happy Wheels minimálne také 3 až 5 dielov vyšlo. Ďalší diel možno až v pondelok bude a v utorok, ešte neviem. Alebo si zahriem inú hru. OK, teraz počkám, kým sa nám to dole, dalo sa nám to dole, výborne. A kde je cieľ? A toto je... No, len tak nás minul. A final showdown. OK, šípka nám ukazuje, že máme ísť rovno, tak ju posluchneme, lebo nemáme na výber. OK, zase toto. Tak. Psychical power. OK, tak biskup, ostaneme tu, že čo sa vlastne stane. A nič sa zrejme nestane, tak idem tam. A keď to tu už nezvládnem, tak pôjdem ďalej. Ako na ďalší level. OK, takže vieme, čo to je. To je psychická vlna, alebo niečo také. O, trafilo nám to hlavu, ale našťastie iba raz a nevážne, takže môžeme pokračovať ďalej. OK, idem ďalej. Damn song starts to play. I wanna be the very best. Like no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. A máme tu cieľ, ľudia. Dokázali sme to. Za 84 sekúnd, čiže za minútu a 24 sekúnd a 23 stotín. OK, tak ideme na ďalší level. Prehistoric Pilgrim. Abo nie, dáme si Speed Bridge. OK, zase otec so synom. Náš charakter obľúbený. OK, ideme dole. A nenapichli sme sa na to, čiže dobre. OK, zrýchlovač. Zrejme tu nebudeme mať asi nikoho takého, že ako nepriateľ, ako sme mali v jedno v prvom leveli kombajnistu. A syn nám vypadol, ale je to aspoň odľahčenie. Bez syna sa nám bude lepšie. A máme tu zrýchlovač, čiže super. Ďalší. OK, toto sme preskočili. Toto také koleso. Dúfam, že teraz sa mi nič nestane. A... Nemohli sme to preskočiť, ale dobre. A dám si to ešte raz, lebo tento level vyzerá, že bude zaujímavý. Aspoň už budem vedieť, že to nemám preskočiť. Ako ste si mohli všimnúť, tak už mám nový program, lebo Bandicam som už vymazal. Lebo už mi haproval, už mi nešiel nahrávať ani zvuk, čo som rozprával vlastne ja.
a ani pesničky, čiže pozadie mi nešlo nahrávať a nahrávalo mi iba čistú hru proste bez zvuku a také videá by vás zrejme nebavili bez zvuku. Takže tak. Ok, spadli sme z toho dole, takže teraz neviem. A dám si to ešte raz. Áno. Abo že by ne? Tak áno. Dám si to ešte raz. A keď spadnem, tak... Tak si dáme druhý level, alebo to budeme skúšať, až keď sa nám to nepodarí. Ok, otec so synom, syn sa zatiaľ pevne drží, ale otec sa spredviedol BMX kúsok a syn nám vypadol dole, bohužiaľ. Ale otcovi to zrejme nevadí, ako môžete vidieť. Ok, dva zrychlovače. Ok, to som síce preskočil, ale my sa vrátime. Ok. Ok, ako môžete vidieť, tak nás to rozmašírovalo, lebo som si musel zapnúť počítač do baterky a za ten čas tam boli dva veľmi, veľmi veľké zrychlovače, čiže som veľmi zrýchlil a som spadol. Vlastne na hlavu som sa prevrátil. Ok, a dáme haky level. Dáme si ako posledný level Ultimate Payback, a keď to bude nejaký zlý level, tak si dám ešte jeden. A zase máme tohto. Ok, čiže ho musíme sledovať. Ok, zrýchlovač. Opäť sme ten charakter v jednotke, čiže speed up. Ok. Tu, to som si nestihol prečítať, iba tu. A napichli sme sa, toto bol veľmi dobrý level. Ok, a dáme si ešte jeden level a týmto ukončíme. Alebo možno ešte dva. Ak tento bude veľmi dobrý, tak dáme ešte jeden, ak bude zlý, tak nedáme. A sme vlastne Santa Claus. Vybuchol nám jeden ťahač, jeden záprach. Čiže už nemáme dvoj záprach, ale už jeden záprach. Ok. Fly. Ok, tak tento level sa mi nepozdával a za to vám dám. Za to ešte dáme jeden posledný a dáme Chaos City. Dáme si ako charakter a dáme si otca so synom a potom si to vymeníme. Ok, ideme ďalej cez auto a tučná pani tam ležala. Tu na matka uteka so svojimi dvoma deťami, my sme ich zrazili, opilec. Máme ísť dole? Zrejme áno. Tak nemali sme ísť dole. Ok, ak sa vám toto video z Happy Wheels páčilo a chcete viac takýchto videí, určite dajte like, ja za to budem fakt rád. Poprípade odber, ak ma nemáte v odberoch. A to je z tohto videa všetko. A majte sa a čaute. Čus.